Pochválený buď Ježiš Kristus. Veľmi nás teší, že ste prišli a dúfame, že to ani neodhodujete. Klasika nenudí, klasika zobudí. Tento názov sme vymysleli hlavne preto, že tieto klasické koncerty nerobíme úplne tradičným spôsobom. Klasické koncerty sú väčšinou v podobe, že spevák príde, zaspieva a odíde. V Nemecku, kde študujem, som ale mala možnosť spievať na koncertoch so sprievodným slovom, kde publikum malo možnosť sa niečo nové naučiť a spevák má osobný kontakt s publikom. Tento štýl koncertu sa nám tam veľmi osvedčil a tak som sa rozhodla to skúsiť aj na Slovensku. Som nadšená, že sa nám to podarilo zorganizovať v 6 kostoloch, a teda počas najbližších 10 dní odprezentujeme 6 koncertov. Už sme mali 3, dneska sme dokonca mali ten tretí a toto je ten štvrtý. Takže ideme pre vás všetko robiť s našou všetkou energiou, ktorú máme. Radi by sme sa vám skrátke predstavili. Moje meno je Dominika Majdanová a pochádzam z Lietavy. Operný spev študujem od 15 rokov. Posledných 5 rokov študujem aj pôsobím v zahraničí. Vždy bolo môjim snom študovať v Nemecku a pred 2 rokmi som si svoj sen začala plniť. Toto je moja kamarátka a skvelá klaviristka Miriama Nevedalová, s ktorou sme sa spoznali v Štutgarde. Keď ma prišla ako studentku podporiť na koncert, kde som spievala biblické piesne od Dvořáka, z ktorých pár zaznie aj dnes. Takže niekedy to tak je, že sa Slováci musia stretnúť niekde mimo Slovenska na to, aby sa spoznali a dali dokopy takéto duo, ako máme my. Mirka má 25 rokov, pochádza z Krásna nad Tisúcou a klavír študuje od malička. Je študentkou Vysokej školy muzických umení a počas svojho štúdia stihla už 2 výmenné pobyty. Jeden v Lübecku a druhý v Štutgarte. No, to bolo trochu o nás, ale teraz poďme k programu. Prvá časť koncertu je zložená z klavírnych solových skladieb a opernej tvorby. V druhej časti si vypočujete klasické chrámové piesne. Koncert otvoríme sonátou od skladateľa, ktorého meno pozná asi každý. Je ním práve Wolfgang Amadeus Mozart. Tuto sonátu skomponoval vo veľmi mladom veku ako 18-ročný počas svojho pobytu v Mníchove a patrí teda medzi jeho rané diela. No a v mojom ponete je táto sonáta skutočne odrazom jeho veku. Predovšetkým prvá a posledná časť pretipujú veselosťou, vtipom a bezstarostnosťou, ktorá je tak typická pre mladého človeka. Prajem vám príjemné počúvanie. Thank you.
Celý dej Mozartovej opery Figarova svadba sa odohráva v deň svadby Zuzany a Figara. Do služky Zuzany je zamilovaný gróf a pokúsi sa ju zviesť a tak aj zabrániť tejto svadbe. Ária Zuzanky, ktorú vám zaspievam, zaznie v štvrtom dejstve opery, kde služka Zuzana a grófka zosnúvajú plán, ako nachytať grófa pri nevere. Zuzana sa prezlieka za grófku a grófka za Zuzanu. Áno, už teraz to znie komplikovane a presne taká je aj celá opera. Pri árii Giuse al fin il momento je Figaro skrytý za stromami v záhrade a pozoruje Zuzanu. Zuzana dobre vie, že tam je ukrytý a je nahnevaná, že ešte aj v deň ich svadby pochybuje o jej vernosti, a tak mu dá príručku a v árii predstiera lásku ku grófovi. Nemusíte sa ale obávať, stále je to Mozartova opera a tak všetko končí happy endom ako v americkom filme. Thank you.
písaná v nemčine a humor a vtip je najzrozumiteľnejší v originálnom jazyku. Tu sa vám predstavím ako Kristel, ako krásna poštárka. Ako to o sebe viem? V árii si spievam, že má o mňa záujem celá dedina a všetci by ma radi boskávali, ale ja bosk opetujem, len ak musím. A ja predsa nemusím, veď u nás na pošte má všetko čas a nikto sa nikam neponáhľa. V druhej slohe árie Kristel hovorí o jej priateľovi, volá sa Adam. Opisuje, že aj keď Adam nemá žiadne peniaze, má ho rada. Ale aj napriek tomu, keď si ju chce zobrať za ženu, na rovinu mu hovorí, že bez peňazí svadbu nevidí úplne reálne. Povedala by som, že je to veľmi nadčasová ária, keď v roku 1890 mali mladí ľudia rovnaké problémy ako teraz. Kristel von der Post, klein das Salär und schmal die Kost, aber das macht nichts, wenn man noch jung ist, wenn man nicht übel, wenn man im Schwung ist, ohne zu klagen kann man ertragen, wenn man dabei immer lustig und frei. Bin der Kristel von der Post. Mein Amt ist herrlich, wenn auch gefährlich, auf die Adresse kommt es an. Ist ein Galanter, ist ein Charmanter, wird es verdammt dann und wann. Statt Rezepisse, gefängern Küsse, wie ich jedoch benehm ich mich da. Lass ihn vor allem Porto bezahlen, sag ich dann lachen zu ihm, ja, ja. Einen Kuss, wenn ich muss, wenn ich muss. Nur nicht gleich, nicht auf der Stelle, denn bei der Post geht nicht so schnell. Nur nicht gleich, nicht auf der Stelle, denn bei der Post geht nicht so schnell. Nein, bei der Post geht nicht so schnell. Nicht auf der Stelle, denn bei der Post geht nicht so schnell. Mein Schatz, der Adam aus Tirol, liebt mich unbändig, glaub's ihm wohl. Glaub's ihm wohl, ob er mir treu ist, will ich nicht fragen. Dass er kein Geld hat, kann ich wohl sagen. Sieh ihn weder, box wie im Meer, wird mir so dumm und ich weiß nicht warum. Bin der Christel von der Post. Ihr meint es ehrlich, fragt unaufhörlich, wann ich ihm folge zum Altar. Ihr sagt, ich nehm dich, ich sage, schäm dich, wären doch komisch wir als Paar. Du hast zu wenig, ich keinen Pfennig. Denke doch, wenn als Kinder du treibt in die Enge wie sein Adrenne, sag ich dann lachen zu ihm, ja, ja. Muss es sein, wird ich dein, wird ich dein. Nur nicht gleich, nicht auf der Stelle, denn bei der Post geht's nicht so schnell. Nur nicht gleich, nicht auf der Stelle, denn bei der Post geht's nicht so schnell. Nein, bei der Post geht's nicht so schnell. Nicht auf der Stelle, denn bei der Post geht's nicht so schnell. Na chvíľu sa presuneme do Ameriky v roku 1935 a konkrétne do opery Porgy a Bess,
ktorá sa odohráva v najchudobnejšej černošskej štvrti, kde je otvorený život afroamerických ľudí. Zaujímavosťou je, že sám skladateľ si prial, aby táto opera bola vždy interpretovaná spevákmi tmavej pleti. Málo ľudí vie, že práve známy Evergreen Summertime je ária z tejto opery a dokonca je to ústávanka. Existuje asi 20 000 variant tohto legendárneho hitu. Klára spieva túto ústávanku svojmu bábetku, v ktorej hovorí o tom, že život je jednoduchý, keď má tvoj otec veľa peňazí a mama je pekná. Hovorí to však všetko v irónii, lebo sama nemá peniaze a jej život je náročný. Keď sa započúvame, môžeme v ústávanke počuť nielen krásnu hudbu, ale aj smutok a iróniu. Ako by to bolo, keby na tomto koncerte nezaznie najznámejšia česká ária z roku 1900, ária Rusalky. Priznám sa, že na naštudovanie celej role Rusalky mám ešte čas, lebo väčšinou je obsadzovaná veľkými lirickými hlasmi, ale nedalo mi vám to nezaspievať. Je to aj jedna z mojich najväčších srdcoviek. Ale teda bližšie k tomu, o čo vlastne v árii ide. Rusalka je vodná víla, ktorá sa zamiluje do princa, ktorý je z ľudského sveta. A aby sa s ním stretla, musí sa stať človekom. Preto vlastne spieva mesiacu, aby povedal princovi o jej láske, lebo sama ako víla to nedokáže. Rusalka zájde za ježidavou, ktorá ju premení na človeka pod podmienkou, že ak si neudrží ľudskú lásku, bude žiť ako prekliatá budička v hlbokých vodách. Dostane sa teda do ľudského sveta a princ zamiluje do jej nadpozemskej krásy. V deň ich svadby však princa zvedie temperamentná vášnivá kňažná a princ Rusalku odvrhne. Neskôr to oľutuje a príde prosiť Rusalku o odpustenie. Tá ale blúdi v zatratení a keď ju princ poboská, zomiera s ňou.
Rusalka mu odpúšťa a dáva človeku veľkolepú nádej so slovami: Bože, zmiluj sa nad ľudskou dušou. Thank you.
ať se tou vzpomínkou vzbudí. Měsíčku nezhasni, nezhasni, měsíčku nezhasni. Nasledovat budou dvě díla od německého skladatele Johannesa Brahmsa. Jeho tvorba obsahuje několik skladieb, které jsou obrazem smutku z nenaplněné lásky, keďže on sám počas svého života šťastie v láske nemal. Brahmsova hudba odráža vnútorné pocity člověka, čoho dôkazom jsou aj následujúce skladby. Obe jsou odlišné v charaktere a každá představuje úplně jinou emóciu, čo můžete posúdiť aj vy sami. Thank you.
No a jsme v druhé části koncertu, ta je trošku kratší. Nevím, či dobrá alebo zlá správa, ale teda začneme chrámovou hudbou, biblické písně. Musím se přiznat, že Dvořák patří mezi mojich nejoblíbenějších skladatelů, a to asi proto, že vždy, když ho počujem, hovorím si, toto je moja kultura, z které jsem přišla. Jeho hudba mi připomíná domov. Dvořák miloval folklor a mnohé jeho díla právě obsahují melodie a motivy z ľudovej hudby. Biblické písně jsou akýmsi rozhovorom s Bohem a najkrajšie dokumentují jednu z hlavných čert Dvořákovej povahy. Úprimnú hlbokú zbožnosť a silnú vieru, zbavenú vonkajšieho obradného pátosu. Práve biblické piesne skladal, keď žil dlho v Amerike a cnelo sa mu za rodinou a domovou a veľmi sa ho dotýkal vážny zdravotný stav jeho otca. Dva dní na to, ako dokončil celý cyklus piesní, jeho otec zomrel. Hoci si mnohé piesne v cyklu nesú pochmurnú atmosféru, rozhodla som sa vám práve zaspívať tie, ktoré vo mne evokujú nádej. Господин jest mój pastýř. Nebudu mít nedostatku. Na pastvách zelených.
Gioachino Rossini bol talianský operný skladateľ, ktorý bol známy tým, že keď sa mu nechcelo komponovať, riaditeľ divadla ho zamkol do uzavretej miestnosti, dal mu tanier špagiet a povedal mu, že kým nezloží alebo nedokončí operu, nedostane žiadne iné jedlo a nevyjde z miestnosti. Rossini miloval jedlo a tak vždy tú operu veľmi rýchlo dokončil. Dnes ale nazrieme do inej časti jeho života, a to po skončení komponovania opier. Medzi jedno z posledných diel jeho života patrí práve omša, z ktorej vám zaspívam sopranovú áriu. Na poslednej strane jeho rukopisu k tejto omši Rossini uvádza. Drahý pane, tu je to hotové, táto úbohá malá omša. Napísal som práve sakrálnu hudbu. Bože, ako dobre vieš, narodil som sa ako skladateľ komickej opery. Nehľadaj za tým techniku, ale trochu môjho srdca. Požehnaj ma a daruj mi raj. Thank you.
ste to zvládli ešte. Je to veľmi známe a budeme radi, keď sa k nám aj pridáte. Zaspívame vám najkrajší kút v širom svete. Korčoviska si má fotbalisko, bicykel, je hovorila stále, a lyže, a lyže tak nezaujímalo, lebo ja som vlastne to videl talenty a vidím, že každý talent treba riadne dreť, rozvíjať, znásobovať a vy nám dnes dokazujete, ako ste ten talent znásobili, to vám Pán Boh dal. Presne podľa Evanjelia, že ste veľa dostali a veľa vlastne odovzdávate ďalej, tak za to vám chceme naozaj poďakovať, že ste prišli do našej farnosti a tie svoje talenty takto vlastne nám dali, vlastne odovzdávali to, čo ste vlastne znásobovali a my sme boli sa vlastne sami tešiť a radovať sa vlastne tento večer. Tak Pán Boh zaplať, veľký Pán Boh zaplať za to, že ste prišli medzi nás a že ste nás takto duchovne aj hudobne obohatili.
nespomenú. Teda musím tú peticiu. Lebo to je vlastne, a môžem to povedať, nie? To je majstra sveta cyklistike. Aké kategórie? 70 plus. 70 plus. Takže Žilinčania nie len juniori, seniori, ale aj veteráni, hej? Masters. Hej? No, takže aby ste videli, že to je naozaj talent, to je ďalší talent, ktorý Peťo naozaj znásoboval. A to je tak nevíte, 16-násobného majstra Slovenska v cyklistike a majstra sveta. No tak ešte Peťo Sagan bol trikrát, tak ešte dvakrát. A vidíte, že aj v takom veku Peťo má koľko? 70? Už 75, lebo to... Už na to môžem povedať, viete. Bolo poznaný v roku 2019, takže už zase no. Kategóriu vyššie, lebo po 5 rokoch vstúpam. No a to som povedal tým talentom, že keď stále sa dá talenty rozvíjať. Že aj keď prídu roky, telo môže, poviem, že stárnuť, ale duch nie. Talenty sa dajú stále rozvíjať, takže tu máme talenty spele, tam máme športový talent, že stále naozaj, aby sme sa neupúšťali, ale talenty, ktoré Pán Boh nám dal, aby sme rozvíjali. Každý má nejaký talent. Nikto z nás nemôže povedať, že Pán Boh niečím neobdaroval, ale tie talenty, ktoré sme dostali, aby sme ich znásobovali. Tak to som chcel na záver povedať, že keď Peťo prišiel, ale bol také milé od neho, to sa mi naozaj tak páči, že on si to vie uvedomiť, pretože že čo to je rozvíjať talent aj v takom veku a vy si uvedomiate vaše talenty, tak som chcel aj takto poďakovať.